je na to. A tam je ďalší. Ten nie je dobrý. Toto je náš pocet. Oh, man, bože, ja mám vlasy strašné. Zváte, minule zabili tuto. Čože? Vrtenicu ste tu vraj zabili. Jasné. Však ako vždy. No poď to skúsiť ty vol, no. To sa nie je taký vysoký, to nedá, Miloša. A počne na odky. Chytaj. Ďakujem. Oh, Ja, dobre, dobrá, pozri sa na ne. ňami. Dobre, dáme to na Facebook toto. Pozri sa, pozri sa. Ondrej, ty si blázon. Ahojte. Ty si u... Čauky. Ja som malý. Nie, zlož dolu. Ja som kill. Ty si kill. Ale prečo tu nemáš Oď pak nič som nepovedala. Teraz som to niekto čmajzne, to by bolo super. Pozri sa. A teraz vy. A teraz sa škrabol. Ale hoď. Dobre, koniec, čau.